Ahoj, poďte so mnou pripraviť tieto mini syrové pagáčiky. Sú ideálne na silvestrovskú oslavu alebo ako denný bežný snack, ktorý vyváži všetko to vianočné sladké. Na ich prípravu potrebuješ iba 4 ingrediencie. V mise od robota si zmiešaj 250 g preosiatej hladkej múky, 1 čajovú lyžičku soli, 250 g masla hera a 150 g nátierkového syra. Môžeš použiť karičku, bambino alebo čokoľvek, čo preferuješ. Pre extra syrové pagáčiky môžeš kľudne pridať aj trocha nastrúhaného syra. Všetko poriadne zamiešaj tak, aby nikde neostali hrúdky masla alebo syra. Cesto zabal do potravinárskej fólie a nechaj odložiť v chladničke 1 hodinu. Po odležaní vyveľkaj cesto na tenko na pomúčenej doske a zohni ho a ulož tak, ako uvidíš na videu. Týmto spôsobom vytvoríš 8 vrstiev. Takéto prekladanie zopakuj ešte 4 krát. Medzi každým preložením nechaj cesto odpočať v chladničke aspoň 30 minút. Po poslednom, 5. preložení nechaj cesto odležať v chladničke na noc. To zabezpečí, že sa pagáčiky pekne nafúknú, budú nadýchané a pekne bude vidieť vrstvy. Na druhý deň si vyveľkaj cesto na hrúbku 1 cm a vykráj vzory. Moja vykrojovačka mala priemer 4 cm a z tejto dávky som spravila 55 pagáčikov. Pagáčiky ulož na plej, vyslaný papierom na pečenie a potri rozšľahaným vajíčkom. Následne môžeš pagáčiky dozdobiť a dochutiť podľa chuti. Ja som použila morskú soľ, celú rastcu a sezamové semienka. Nakoniec pagáčiky už len upeč vo vyhriatej rúre na 180 stupňov Celzia po dobu 13 až 15 minút. Pagáčiky by mali byť z vrchu aj spodu jemne do hneda, avšak vnútri by mali byť mäkké a vyzerať akoby nedopečené. Je to kvôli tomu množstvu syra, ktoré je v ceste. Zabezpečí to, že pagáčiky nebudú suché a ostanú vláčne. Pokiaľ sa ti cesto nechce nechať odložiť v chladničke cez noc, môžeš ho kľudne upiecť po 5 preloženiach, ale počítaj s tým, že sa ti nemusia takto pekne nafúknuť. Na chuti im to však nič nezmení. A nakoniec už len enjoy a prajem šťastný nový rok 2025.